Je vysoký, exotický a hlavne fešák. Tie z vás, ktoré sledovali Nový život, teda seriál, asi šípia, že hovorím o hereckom objave Markovi Damianovi. Teraz sa dozviete aj to, či je voľný. Marko Anton Kováč alias Marko Damian hviezdi v seriáli Nový život ako učiteľ angličtiny na gymnáziu. Svojím exotickým a sexy zjavom poriadne mieša kartami najmä v ženskej časti seriálových postáv. Odkiaľ ťa môžeme poznať? Verím, že niekto z hudby, niekto už teraz z Nového života, z telky. Poznáte tú vetu? Ďakujeme za účasť, my sa vám ozveme. Niečo podobné zažil na vlastnej koži aj sympatický Marko. Si sa dostal do Nového života, to nám prezrať. Normálne som bol pozvaný na kamerovky a tie sa stali a potom sa veľmi dlho nikto neozýval, tak som si myslel, že okej, že nič. Ale potom sa zrazu produkcia ozvala s tým, že teda je to moje. Marko zamotal hlavy v seriáli Nový život nielen hlavnej hrdinke Lei, ale aj jej mame, dokonca motá ďalej. Ako to vidí Marko? A začína zápletka. A dobrá zápletka? Uvidíme. Marko vyštudoval herectvo v Londýne a na Slovensku nie je zatiaľ veľmi známy. Preto ma zaujímalo. Slovenské dievčatá po tebe idú? Tak ako po každom inom chalanovi. Niektoré idú, niektoré nejdú. Lebo mne prídeš taký, že sa tu po tebe všetci pozerajú, že aký fešák. Vysoký fešák. To len tá výška. Vďaka svojej výške mohol hrať aj basketbal, ale nehral. Venoval sa futbalu a keď sa zranil, cesta viedla k umeniu. A ja viem, milé diváčky, čo sa chcete teraz spýtať. Spravím to za vás. Frajerku máš? To si nechám pre seba. Vedáva som však. Nevadí, to je tvoj job, ja to chápem, ale to je súkromná vec. Erika Barkolová, televízia Joj.